Ahojte, mám pre vás znova jedinečnú príležitosť kúpiť si nádherný veľký štvorizbový byt, nachádzajúci sa v centre mesta na Pavlovičovom námestí. Nech sa páči, poďte sa so mnou na ňo pozrieť. Tento unikátny štvorizbový byt vznikol prepojením garzónky a trojizbového bytu. To napovedá o jeho potenciáli aj do budúcna, keď budete potrebovať znovu menší byt. Nachádza sa na druhom poschodí v tehlovej bytovke iba s 3 susednými bytmi. Podlahová plocha bytu je 96 m2, má 2 balkóny a 2 pivnice. Je kompletne zrekonštruovaný, má samostatné plynové kúrenie, plastové okná, sadrokartónové stropy, nové radiátory, stavanú skriňu a 2-krát šatník. Byt je možné porovnávať s bývaním v rodinnom dome, nakoľko je veľký, tehlový, nachádzajúci sa v pokojnej lokalite plnej zelene a dokonca je tu možnosť dorobenia aj kozubu. Navyše je tu kompletná občianska vybavenosť. V blízkosti je nákupné centrum Novum s kinom, pošta, banky, reštaurácie, divadlá, úrady, jednoducho všetko, na čo si spomeniete. Ak je táto ponuka práve pre vás, teším sa na vás pri osobnom stretnutí.